Bývalí väzni z nacistického koncentračného tábora v Osvienčime položili kvety k múru, pred ktorým sa vykonávali popravy. Pripomenuli si tým 74. výročie oslobodenia tábora a Medzinárodný deň pamiatky obetí holokaustu. V blízkosti vtedajších plynových komôr sa potom konal spomienkový akt na počesť ľudí, ktorí prišli o život v tábore, ako aj na pamiatku všetkých obetí nacistických zverstiev.